Ahojte, poďme si teda nahrať prvý audit a v tomto videu sa pozrieme teda, ako sa robí audit. Video je čisto ako propagačný materiál, kde vám chcem ukázať, čo sa robí v rámci SEO auditu a teda poďme sa pozrieť na jednu zo stránok, ktoré ste poslali do Facebook skupiny. Tí, čo ste chceli zadarmo SEO audit, taký rýchlo SEO audit, 5 minútový, takže poďme na to. Bolo tam veľa stránok, niektoré sa absolútne nevyhľadávali veci, niektoré boli príliš veľké na taký 5-minútový SEO audit. Ja som si vybral zopár. Jednou z nich je Tiny House, jednou je Sandra Vaceková a jednou je test farebného videnia, čo môže byť celkom fajn, ale poďme sa najprv pozrieť na Sandra Vaceková. Jedná sa o individuálne služby, kde táto osoba pomáha ženám obnoviť silu a dôveru seba po rokoch stresu a manipulácie. Toto je veľmi ťažká téma. Vo všeobecnosti koučovia a podobní ľudia, ktorí poskytujú tieto služby, to majú dosť ťažké v rámci organického vyhľadávania. Proste sú to veci, ktoré sa organicky nevyhľadávajú a skôr sa tam oplatí ísť cez kampane. Myslím, že jeden z takých pozitívnych referencií, šťastí referencií, ale aj pozitívneho modelu pre podobnú osobu je, myslím, že Katarína Rúna, kde naozaj aj ten trafik, aj všetko tam celkom ide a aj tie kampane, aj všetko. Znamená, že je to nejaký príklad osoby, ktorej sa podľa mojich vedomostí celkom darí v tejto sfére. Ale poďme sa vrátiť naspäť k tomuto. Prvá vec, čo sa audituje, tak samozrejme sú to veci zo Search Console, tie teraz nevidíme. A neaudituje sa tam len rýchlosť, audituje sa tam page, či sú indexované, nie sú indexované, či je tam nejaký problém s indexáciou, potom štruktúry webu, či je tam nejaký breadcrumb a nejaká iná schéma, ale to, čo vlastne vidím z webu, tak poďme na to. OK, úplný krok 1, či to má nejakú štruktúru H1, H2, H3, ktorá je naozaj veľmi dôležitá a predstavte si to ako knihu. Ten názov knihy, to je vlastne tá H1. Pokiaľ by ten názov knihy chýbal, tak samozrejme ten čitateľ, aj v tomto prípade ten Google, netuší, o čom je tá kniha, alebo tá webová stránka, alebo tá URL adresa, na ktorej sa nachádza. To znamená, H1 je alfa omega, je to dôležitá. Potom rozdelenie na H2, H3. H2 a H3 si predstavte ako kapitoly a podkapitoly knihy. A pokiaľ sú tie kapitoly a podkapitoly poprehadzované, že čo ja viem, podkapitola je nad kapitol a ďalšie takéto veci, tak samozrejme ten človek nevie čítať tú knihu a takisto ani ten Google nie úplne správne chápe ten kontext toho, čo tam vlastne je na tej URL-ke, v tom obsahu. Tuto vidíme, že tá H1 tam je. Pomáham ženám obnoviť silu a dôveru v seba po rokoch stresu a manipulácie. Tak áno, sú tam nejaké kľúčové slová, to znamená, že dôvera, manipulácia, stres, čo áno, sú samozrejme kľúčové slová, ktoré sú fajn. Potom ďalej sú tu H2, ktoré sú skôr marketingovo ladené, nie pre SEO. To znamená, prestaň sa prispôsobovať bolesti, je čas sa vrátiť k sebe. OK, áno, je to samozrejme v poriadku z marketingového hľadiska. Z pohľadu SEO úplne nie, lebo ako keby ten robot ani ten užívateľ možno nevie, o čo tam vlastne ide a čo je tá služba, takže pre SEO skôr sa odporúča, alebo skôr ja odporúčam dať H2 také, ktoré logicky nejaké zodpovedajú tomu, čo na tej službe sa bude riešiť. To znamená, napríklad, žijem s manipulátorom a ani o tom nevieš, tak áno, jasné, manipulátor je už kľúčové slovo. Myslím, že podobné témy som viackrát spracovával do rôznych blogov. Nie si tu náhodou. Toto napríklad Google absolútne netuší, že kebyže si pozrieme názov, tú H2, že nie si tu náhodou, tak absolútne netuší Google, o čom to je. Každá žena si zaslúži byť autentický, bez manipulácie, s vedomím svojej hodnoty. Jasné, toto je regulérne. A ďalšie veci. Dobre, a teraz si možno poviete, že OK, tak hovoríš hlúposti, lebo ja viem, o čom to je a tak ďalej, že to je síce pekné, ale teraz sa bavíme o organike a bavíme sa o kľúčových slovách, že na ktoré kľúčové slová sa táto webová stránka indexuje, zobrazuje o vyhľadávaní.
A môžeme si pozrieť, že sa zobrazuje na 0 kľúčových slov, má jeden backlink, aj keď domain rating je 19, čo je celkom v pohode, ale vidíme, že sa na nič nezobrazuje a ukážeme si, čo s tým ďalej, ale poďme sa vrátiť. Takže alfa, omega, H1, H2, na toto slúži napríklad Screaming Frog, cez ktorý si vieme pozrieť, kde tie H1, H2 chýbajú, takže ešte si otvoríme Screaming Frog a zadáme tam túto doménu a pozrieme sa na to, že ako to vyzerá. No, takže vidíme, že tie H1 tam sú, niekde sú dve, niekde nie je žiadna, niekde je ich 19, ale to je na cookies, takže to je absolútne jedno. To, čo vlastne ešte z tohto vidím, že tá štruktúra webu je veľmi malá. To znamená, že je tam kontakt, potom o mne pravdepodobne a služby a potom VIP a pobyty a návrat k sebe. To je celkom fajn. Tu jedna vec odporúčam, že tie služby zaradiť ako keby nadradenú, podradenú. Keď už, to znamená, že služby, slash lomka, individuálne sedenie a tak ďalej, takže mať ich ako keby nadradenú, podradenú, to je prvá vec. Potom ďalšia vec, v rámci tých kľúčových slov, tak pracovať naozaj s kľúčovými slovami, ktoré sú relevantné pre túto tému a či sa už jedná o službu skupinovej terapie, to je regulárne kľúčové slovo, alebo párová terapia, vzťahová, to je opäť regulárne kľúčové slovo. No, poďme sa pozrieť ďalej. Tu je napríklad, podľa tohto, čo vidím, sa absolútne nepracuje s interným prelinkovaním, takže ďalšia vec, interné prelinkovanie. Nie je to len taká povinná jazda, naozaj interné prelinkovanie a prelievanie toho SEO link juice, tak je veľmi dôležité a je to proste vec, ktorá k SEO patrí a bez ktorého SEO nefunguje. V podstate v princípe každá stránka, ktorá nie je prelinkovaná, je off-ramp pages. Dobre, nadnesene povedané, ale je to taká sirota, ktorá nemá dôvod byť neprelinkovaná, hlavne v tomto prípade. Ideme ďalej. Keď sa už bavíme o on-page SEO faktoroch, tak pozrime si image SEO. Tento obrázok sa volá sa Sandra Vaceková, individuálne sedenie. OK, jasné, to je regulárne, je tam brand, to znamená, táto osoba ide cez osobný brand, čo je veľmi dobré, to veľmi odporúčam. Je tam individuálne sedenie, možno tam dať terapeutické individuálne sedenie, alebo liečebné, alebo čokoľvek, proste mať tam nejaké kľúčové slova. A potom také, že 0,4, 0,3, 0,2 a tak ďalej, to není úplne ideálne. Môžeme si pozrieť aj v Screaming Frog, ako tie obrázky sú pomenované a v podstate všetko to ide cez osobný brand, to znamená to image SEO je Sandra Vaceková a keď sa pozrieme na alt, tak ten alt tam vidíme, ale opäť odporúčam viacej pracovať s kľúčovými slovami. To, čo tam možno ešte ďalej vidíme, tak je holistická sprievodkyňa. Áno, kľúčové slovo holistický prístup je perfektný, viackrát som ho spracovával, či už pre rôzne kliniky, beauty kliniky, ktoré robili tento holistický prístup. To znamená, opäť je to regulárne kľúčové slovo, ktoré sa dá spracovať. A v tomto prípade, čo si ešte povieme? Takže, image SEO v podstate nič, štruktúra webu v zmysle, že viac kategórií, podkategórií, viac ako keby, že nechcem povedať úplne, že blogov, lebo nie je to len úplne o blogoch, ale je to o tom, že tie kľúčové slovy musíte niekde napchať a buď ich napcháte do pages, to znamená do služieb a podobne, alebo ich napcháte do blogov, do noviniek, poprípade do nejakej galérie. Sú tu ešte pobyty, pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Transformačné pobyty s hlbokým sebapoznaním. Áno, opäť, transformačný pobyt je určite kľúčové slovo, ale keď si pozrieme, či sa vôbec vyhľadáva alebo nevyhľadáva, tak poďme na to. Poďme sa pozrieť. Transformačný pobyt. To vyhľadávanie tam není a manipulátor sa samozrejme vyhľadáva, je to regulárne kľúčové slovo. Porucha osobnosti, takže cez toto sa to dá ťahať a terapia, keď si pozrieme, tak terapia je vyhľadávaná a vidíme
Kraniosakrálna, tak to je iné. Regresná, skupinová terapia All Day BAR. Kognitívno-behaviorálna terapia, HIFU terapia, skupinová terapia, to znamená, že cez tie terapie určite by som išiel ako cez kľúčové slova. Pozrime sa ďalej, čo tu vidíme. No v podstate už tu nič nevidíme, lebo sú tu iba tieto veci. A vzťahová terapia pre páry. Tak keď si pozrieme, tak áno, je to vzťahová terapia pre páry, je to H1, H2, keď láska potrebuje pomoc. Bohužiaľ Google netuší, že čo je, keď láska potrebuje pomoc. To znamená, že určite to popísať inak, pridať prelinkovania a celkovo, jednak, že to je ťažký segment, ťažký kvôli tomu párová terapia, vzťahové terapie robí viacej firiem, nie je to len 10 firiem, ktorých predbiehate, je to akože veľa firiem. Tieto veci, ktoré sú tu, robia rôzni koučovia. A ešte tak zo strany, keď si pozrieme napríklad, že Katarína Runa, takže vidíme, že vlastne táto stránka je 0 backlink, 1 backlink, 0 indexovaných kľúčových slov. Neviem, odkiaľ tá stránka funguje, ale určite je to slabé. Aj ten backlink je v podstate nejaký spamový. Pozrime si napríklad tú Katarínu Runu, čo viem, že to je firma, ktorej sa darí. A keď si pozrieme top pages, tak uvidíme, neviem, ako sú na tom teraz. Už roky som nepozeral, čo tam majú. Tak je tam napríklad Ako zabudnúť na muža, čo je opäť vyhľadávané kľúčové slovo, test lásky, ženské prirodzenie. A nemôžem to povedať takto, zablokoval YouTube. O čom sa rozprávať s chlapom, ako zabudnúť na muža, ženská energia. OK, sú to všetko regulárne kľúčové slova, ktoré samozrejme našli by sa aj vyhľadávanejšie, aj možno odbornejšie kľúčové slova, ale sú to kľúčové slova, ktoré dokážu nosiť určitý trafik. A ešte netreba zabudnúť na jednu vec, že v tomto segmente to hlavne pôjde cez social ads. A keď chcete robiť aj zo SEO, tak jasné, dá sa robiť aj zo SEO, ale tu skôr odporúčam zamerať sa na všeobecnejší content, ktorý je zameraný pre ženy, ktoré môžu byť potenciálne zákazníčky a potom, keď tam nechajú digitálnu stopu, to znamená prídu na váš web cez nejaké v úvodzovkách lacné kľúčové slovo, kde príde veľa žien, nechajú tam digitálnu stopu a potom vlastne by sa už prenasledovali v rámci social ads, tak to dáva asi najväčší zmysel, ako keď na prvú by ste chytili nejakého klienta, ktorý by v podstate no-name osobe alebo no-name brandu, ako keby zveril do rúk svoj vzťah a hlavne pokiaľ sa jedná o nejakých bonitnejších klientov, lebo na menej bonitných klientov sú tu rôzne veštenia online a teraz sa možno smejete, ale reálne to funguje, sú firmy, ktoré ponúkajú veštenia online na rôzne testy lásky a všetko, kde zavolajú cez telefón a proste im to cuca peňažky a funguje to, proste zarábajú na to milióny tieto firmy, takže skôr to ťahať cez všeobecnejšie články, kde sa rýchlo nabúcha trafik a potom doklepnúť tých ľudí cez social ads, cez vlastne digitálne stopy, ktoré prenasledujete na rôznych platformách. Dobre, takže to bol taký naozaj rýchly SEO audit, kde vidíme, že bohužiaľ SEO na tomto webe je absolútna nula. Dá sa s tým niečo robiť? Áno, dá, ale tie peniaze, čo by ste napríklad investovali do tohto na kľúčové slova, ktoré sa veľmi málo vyhľadávajú a pomerne silná konkurencia, dobre, nie je úplne najsilnejšia v zmysle Alza a podobne, ale proste je veľa týchto koučov, ktorým, a ja som robil či webové stránky alebo aj SEO služby, kde viem, že oni do toho dávajú celkom fajn peniažky, v zmysle toho, že prebehnúť by ich nebolo netrvalo by to prvý mesiac, ale naopak social kampane vám môžu v tom prípade oveľa viacej pomôcť získať rýchlo klientov a potom samozrejme do budúcnosti sa dá budovať alebo popri tom budovať aj SEO. Dobre, toto asi za mňa taký rýchly audit, samozrejme sú veci, ktoré tam nevidíme, to, že či je nastavené indexing API alebo či je nejaká sitemap.xml, zase som to napísal. OK, tak sitemap, tak samozrejme sú tam iba tie page, nič iné by sme tam nemohli v podstate ani čakať a je tu darčeková stránka na e-book zdarma, pobyty, ďakovacia stránka. Toto je tam správne kvôli samozrejme tomu ako keby tomu procesu, ktorý tam je nastavený. A keď sa ešte pozrieme na to, že aké je to CMS-ko, či je to nejaký WordPress, absolútne netuším, ale na prvý pohľad to vyzerá ako WordPress, v prípade možno nejaký MioWeb, neviem, netuším, čo tam je nastavené vnútri, takže pozrieme sa na to, nie, je to klasický Elementor. Je tam
Je tam MailerLite, ktorý super, ja ho používam tiež, odporúčam. Je tam GDPR podľa všetkého, takže to je fajn. Je tam RankMath, to je tiež fajn. Tento SiteKit, to je zbytočná vec, ten môžete vyhodiť. Nič to nerobí, takže to sa dá aj bez toho. OK. Takže to sú asi veci, ktoré rýchlo vidíme zvonku. Taktiež v tomto segmente odporúčam robiť aj YouTube videá, ktoré by ako keby, že vám pridali tú dôveryhodnosť a tí klienti by možno radi sa k vám prihlásili na to sedenie, či už online alebo osobne. A to sú všetko aktivity, ktoré môžete robiť v rámci SEO, bo je to YouTube SEO. A čo sa týka takých vecí, ako sa dostať o AI, tak nie je to úplne ťažké v tomto segmente. Naozaj treba iba vedieť, ako na to. A dá sa to úplne v pohode. Dobre, to bolo za mňa odporúčanie a rýchly SEO audit k tejto stránke. Dúfam, že aspoň trošku pomôže a pokiaľ by ste mali viac otázok, neváhajte sa ozvať. Poprípade napíšte do komentára, čo vás ešte zaujíma v rámci tejto stránky a môžem doplniť toto video. Takže dajte like a vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom videu.